Slovensko opúšťame na Zamaguri v dedine Osturňa. Mierime do poľského Gdansku na trajekt do Štokholmu. Na lodi už nie sú voľné kabíny a plavba trvá celú noc, tak sa snažíme byť čo najdlhšie hore a nocujeme na zemi medzi sedačkami. Po rannom príchode do Štokholmu máme problém s logistikou nocovania. Kemp je plný, takže sme našli takéto parkovisko. A ideme na prechádzku do mesta. V Štokholme je okrem klasickej mestskej dopravy k dispozícii aj lodná. Už z diaľky vidíme na opačnom konci Lunapark Tivoli. Deti sa nedajú odbiť a nás netreba dlho prehovárať. Prenáteľné elektrické kolobežky sú tiež obrovské detské lákadlo. V porovnaní s mestskou dopravou avšak cenovo moc dobre nevychádzajú. Nasledujúci deň prechádzame do obeda všetky miestne múzeá a skanzeny. Za zmienku stojí loď Vasa, potopená v 17. storočí v nedalekej zátoke, ktorú vyťahli a zrekonštruovali. Našou ďalšou zastávkou je Göteborg. Deti volia program jasne. Lunapark Liseberg je oveľa kvalitnejší ako štokholmský Tivoli. Vsádili sme na hento koleso. A čo, Barborka? Čo? Vyhrala si? A ideme to zožrať? Fjällbacka, pobrežné mestečko na západe Švédska, už blízko norských hraníc, je vychýrená turistická atrakcia. Nás prekvapuje hlavne nádherná príroda nad mestom, kde je cez krátky kaňon prístupný nenáročný turistický chodník. Poslednú noc vo Švédsku trávime hlbšie v lesoch ďalej od civilizácie. V Tanume ešte prezeráme rytiny v skale a starobilé pohrebiská z minulého tisícročia a mierime na sever do norského Osla. Tu kempujeme zadarmo a turistikujeme v centre zimných športov Holmenkollen. Je tu aj lyžiarske múzeum, ktoré je vybudované priamo v slávnom skokanskom mostíku. Na čo ideme? Na lyžiarsky mostík. Holmenkollen. Z hora je dobrý výhľad na celé Oslo. Múzeum Fram nás prekvapuje tým, že tu je nielen Nansenova loď Fram, ale aj Amundsenova Gjøa. Obe lode sú zrekonštruované a dá sa ísť aj dnu. Cez najznámejší drevený kostol Hedal a oblasť Telemark sa presúvame na južný cíp Nórska. Lillesand je našou poslednou norskou zastávkou. Mesto je typické tým, že takmer všetky domy v ňom sú obložené bielym drevom. Tak sme na trajekte do Hirtsdalsu. Museli sme sfúknuť kolesa, je tu 2,95 limit. Len tak so sfúknutými na jeden bar. Tak opúšťame Norsko. Sme v Dánsku v kempe. Máme deň pauzu, kým nám ide loď na Island. Včera sme mali incident. Prešli sme taký koreň na parkovisku omylom. Sme ho nevideli. Sme museli tento plech pod nádržou dať dole a vyrovnať. To je tiež celkom pohýbané, až to vibruje. Budeme to musieť zajtra v servise niekde opraviť. Tak, auto je tam vzadu na zdviháku. Uvidíme. Takže servis máme za sebou. 2 hodiny trval. 96 €.
Po ceste zo servisu v Aalborgu na trajekt do Hirstalsu navštevujeme pláže na severozápadnom pobreží Dánska. Dá sa tu jazdiť autom a v odľahlejších častiach musíme aj sfukovať kolesá a zapínať 4x4, aby sme nezapadli. Hirstals je poslednou zastávkou pri ceste na sever, kde sa dá dať jednoducho kvalitné pivo. V očakávaní dlhej plavby možnosť využívame a doplňame aj posledné chýbajúce zásoby. Nasledujúce ráno sa naloďujeme na fajerskú loď Norrona, kde strávime najbližšie 3 dni a 2 noci. Tak, to je futbalové ihrisko na lodi, tak si zahráme asi. Máme lososový sendvič za 10 eur. S kaviárom a čo tam ešte? Kaviár a krevety. Sme úspešne na Fajerských ostrovoch, ešte deň plavby nás čaká, už tu len pijeme pivo a nudíme sa. Je možné si cca za 20 eur kúpiť horúcu kaďu, príjemné spestrenie dlhej cesty. Už sme na Islande. Za chvíľočku sa vyloďujeme. Po vylodení na to ideme rýchlo. Začína klasický boj s predpoveďou počasia. Keďže je na najbližšie dni obstojná, ideme hneď zaútočiť na vnútrozemie. Sme dneska v nejakom kempe, takom je nejaká buda, vyzerá to zrekonštruovaná stodola. Laugarfell je usadlo s prírodným kúpaliskom, ktoré je južne od Egilstadiru vstupnou bránou do Highlands. Odtiaľ mierime po cestách F923 a F910 ku hlavnej islandskej vnútrozemnej atrakcii sopke Askia a kráteru Viti. I was waiting in the undertow, set adrift with featherweight like bows, unaware of where my heart would flow. I was waiting in the undertow, can't touch the bottom. Tak ideme dole, čo? Ideme sa kúpať, Maťo? Nie. Už sa tu každý kúpe, tak to inak vyzerá. Ty, co sa kúpe v bazénku? Nejdeš to preplávať, že nie? Čo? Že to nejdeš preplávať náhodou. Nie sme si úplne istí, či sa v kráteri dá alebo nedá kúpať, a tak sa spätne o tom bavíme s rangerom. A v pohode, dá sa. Tiež s ním preberáme, či je možné pokračovať po F910 do stredu F26 na Nidalur. Cesta má byť iba pre Super GP, tak váhame. Nakoniec sa to rozhodneme skúsiť. Sit into a tumble, waves that shake me out of my skin. Never been so easy, losing my direction. My bearings have me south of home, but I've been wrong before. Hlavným problémom F910 okrem zlej orientácie v prípade hmly je brod ľadovcovej rieky v jej závere. V náš prospech hrá chladné počasie, ľadovec sa netopí, voda je nízka. I was waiting in the undertow, set adrift with featherweight like bows. Z Nidaluru sa kvôli nepriaznivej predpovedi počasia na juhu a aj nedostatku paliva rozhodujeme ísť po F26 na sever. Ani v mieste najťažšieho brodu tejto cesty není veľa vody a ide skôr o mláky ako o niečo vážne. Unaware of where my heart would flow, I was waiting in the undertow. And the water feels like a friend I've not seen. Po ceste F26 na sever sa dá ísť rýchlo. Zastavujeme sa pri vodopádoch Hrafnabjargafoss a Aldeyjarfoss. Máme problém s parkovacou brzdou.
Neviem, čo s tým je, sa to pokazilo. Skúsiť odpojiť baterku, či to nepomôže náhodou. Takže odpojenie baterky nepomohlo, ale máme ten istý problém. Máme iba takýto návod, tak sa snažíme dopatrať, že čo s tým môže byť. V Husavíku máme plán už z domu ísť pozorovať veľoryby. No, obliekaj sa, ideš sa plaviť na veľoryby. How'd I wind up so far from home when I barely... Aha, máte pozerať tam. 1 o'clock now. Vystávaj ten hrb, že? Nakoniec vidíme jednu veľorybu, dokonca nám pri ponorení ukáže aj zadnú plutvu. Loď sa celú plavbu dosť nakláňa a bojujeme s nevoľnosťou. Podarilo sa nám cez ten Mercedes Pro Viva Service a chvala Bohu, nie je to Reykjavík, ale Akureyri, takže sme stále v dobrom počasí a nekazí nám to vôbec plán. Zajtra pôjdeme do Akureyri, teda dneska už, a zajtra vlastne pôjdeme nejaké offroadové cesty, už hádam, s opravenou ručnou brzdou. Dúfam, že sa zase nepokazí. Lovku mám mierne zarosenú. Na sušenie pôjdeme ten. Tak, sme v servise, uvidíme, ako to dopadne. Nakoniec išlo iba odpojený kábel. Pre istotu oba káble ručnej brzdy prichytávame ešte SK páskami. Z Akureyri už s funkčnou ručnou brzdou a natankovaný mierime späť na juh do vnútrozemia. Cesta F821 vedie pekným kaňonom a viackrát križuje riečku Brodmi. Ahojte, sme v bazéniku, takom prírodnom. Have I really been so crazy? Tak, malo byť škaredo, ale celkom pekne, tak sa ešte ráno kúpeme. Dobre? V prírodnom kúpalisku Laugafell je tu 38 až 40 stupňová voda. Na tomto konci, kde som je, aj 40 a na druhom je 38. A včera, ak fúkal silný vietor, tak sa to viacej chladilo a bola tu celkom kosa. Máme dobrodružnú náladu a tak skúšame, či neprejdeme po ceste bez čísla severne od ľadovca Hovsiokul na hlavnú vnútrozemnú cestu 35. Ide o veľmi náročnú cestu, ktorá v závere križuje vyše 10 ľadovcových riek so silným prúdom. To think your love was mine, serenading to sinking moons. Oh, I've been so blind. No tak skúšame cestu severne od ľadovca Hovsiokul prejsť na cestu 35 z cesty 26, ale tuto by bolo treba asi unimog alebo počkať do rána. Do tej rieky asi nepôjdeme. Pri skúmaní mapy zisťujeme, že by malo byť možné približiť sa autom až úplne k ľadovcu Hovsiokul. Tieto cesty bez čísla sa ale ukazujú ako výrazne ťažšie ako štandardné cesty F. As our love was slowly turning blue, my blood grew red. No, I can't believe that thing is true. Tak až na ľadovec sme sa s autom nedostali, ale takmer. No, I don't care where I'm going to. This town's too small. Pokračujeme po F752, F756 na cestu 35, z ktorej blatistou skrátkou bez čísla mierime k vodopádu Dalfos. K vodopádu vedie krátky, asi 30-minútový trek. Ešte v Nýdalúre nás Ranger odhováral od Torlady cesty F578, ktorou mierime na juh. Na konci cesty je ale v problematickom mieste Brodu postavený nový most a ani nám netreba zapínať 4x4. Navštevujeme aj jednu z najdlhších islandských jaskyň, Surtshellir. Popri termálnych prameňoch Húsafell sa presúvame na západ k jazeru Langavatn. Tu sa začína jedno z najväčších offroadových dobrodružstiev expedície. Neoznačená cesta, ktorá je síce na papierovej mape spojená a malo by sa ňou dať prejsť na sever poloostrova Snaefellsnes, avšak vo všetkých elektronických mapách spojená nie je. Počas cesty viackrát vypúšťame dron, aby sme zistili, či je vôbec možné úsek pred nami prejsť. V strmých pasážach viackrát už auto nejde ďalej, musíme z cesty odhadzovať veľké kamene a pomáhať si navijákom. Days of hunger
Won't you buy them for me in my comfort? I'm doing. Akože toto, čo tu jazdíme, tak to nemá so zdravým rozumom nič spoločné. V ťažkom teréne dodávka. My sa tu museli ťahať navijakom, rozkrvané prsty, všetky náradia sme použili, čo existujú. Hrozne to bolo, ale udali nádherné, no. Ale ešte nie sme dole, ešte to môže skončiť tak, že bude po Mercedese. Len tam dole, jak je tá riečka, tak tam už to môže byť fajn. Nakoniec len tak prechádzame a večer sa nám v meste Styky z Holmur darí prvýkrát pozorovať polárnu žiaru. Tam ďaleko v pozadí je ostrov Flatey, na ne zajtra ideme trajektom a úplne ďaleko v pozadí sú Westfjordy. To je naša cieľová destinácia zajtra. Through the bricks. Do západných fjordov si skracujeme jazdu trajektom cez ostrov Flatey. Cesta 622 je označovaná ako jedna z najnebezpečnejších ciest Islandu. Čo sa obťažnosti týka v porovnaní s cestami bez čísla z minulých dní, ale náročná nie je. Síce je z oboch strán označená ako neprejditeľná, ale prejsť ju nám nerobí problémy. I'll wait to see your golden smile. Feel love. Ďalšiu Tour Lady cestu 622 máme za sebou a nebolo to nič strašné. Ani nebolo zväčša treba 4x4. I reach up to hold your sunlit face. F66 križuje západné fjordy z juhu na sever. Využívame ju ako skrátku do dediny Holmavík. Oh, I hope this feeling lasts till the oceans turn to glass and the world. Veľa času nám už nezostáva. Návrat do Seyðisfjörður plánujeme cez zablatenú F586, ktorá je síce zavretá, ale darí sa nám ju jednoducho prejsť. Every single day I'm captured by your charm. Prekonávame posledných islandských 600 km po Ring Road na východ a naloďujeme sa. Zažili sme výborný Island, jazdili na offroadové cesty, aj Polska zastavili policajti, presne ako pred 3 rokmi, 2 dní pred Noronou, že išiel 136 a policajt mu to znížil na 120, platili sme 400 €.